Dámy a páni, vážení priatelia, týždeň s týždňom sa snúbil, som zvyčajne hovoril tak ako v čase, keď tie lamy išli. Ale teraz je to naozaj, že mesiac s mesiacom, možno pol roka s pol rokom sa nejakým spôsobom snúbil a je tu ďalšia séria a nové diely Level Lama a začíname naozaj veľmi exkluzívnym hosťom, ktorý je zhruba moja váhová kategória, zhruba moja výšková kategória, poviem zhruba moja intelektuálna úroveň, to samozrejme všetko zistíme. Náš, môžem povedať, reprezentant aj? Môžeš. V UFC, vieš, Martin Buda je s nami. Vítaj, čau. Ahoj. Čau, veľké ruky, veľký človek. My sme sa videli, vieš kde prvýkrát? Na Fight Night Challenge. Veľmi správne. Sedeli sme spolu v šatni a ja sa priznám, že ja som akože nebol úplne zorientovaný, že to si ty, alebo že ty si tento veľký, teda veľký si Martin Budaj, a to si ešte nemal zápas v UFC, ale však? Mal som už jeden za sebou. Jeden za sebou, hej. Ale ten druhý bol... Hej, ten druhý čakal. To bolo akože čakal. No. To bolo vlastne, ty si mal ten druhý zápas v auguste, však? Áno. V auguste, v auguste. My sme boli v takom nejakom kontakte, že kedy, áno. Že či pred zápasom toto spravíme, alebo že po zápase. Ty si povedal, že radšej po zápase. Tak teda, vítaj v Level Lama. Bolo tu množstvo fighterov, ale takto veľký fighter tu ešte nebol. Ty si aká váhová kategória? Tá najväčšia však? Najväčšia, hej, do 120 kg. A teraz máš koľko? Teraz mám trošku viacej, tak 140. 140, a to nie je záťaž na kluby? Vieš toľko nosiť so sebou? Tak ja som bol celý život taký ťažší, takže to telo si navyklo. Ty si ročník 9-1 však? 9-1, hej. Ty si úplne že mladý chalan v zásade. Tak, ja som najmladší, ale zase... To je inak úžasné. Aké je to byť v UFC? Je to sen každého MMA fightera, že byť v UFC, je to predsa len asi najznámejšia organizácia? Či každého, myslím si, že drvivé väčšiny takto zápasníkov, že dostať sa tam, lebo je to akože však najväčšia a najznámejšia organizácia, je to vlastne vrchol v tom našom športe, takže je to paráda, užívam si to, že ten taký sen, ktorý som možno, akože snil som ho, ale som nedúfal, že sa mi to podarí. Niekedy v mojej kariére, tak sa to všetko podarilo a užívam si to, že som tam. Takže máš doma aj ponožky, máš doma aj šlapky, máš doma aj tričko. Čo všetko máš UFC? Také, že... aj šiltovečku máš no, UFC? Jasné. A nemáš ešte niečo, čo nemá nikto iný? Čo Atilka proste nemá, lebo kradol to tam? Atilka, pozdravujeme ťa, ale priznal si sa k tomu, takže je ešte niečo, čo napríklad má len fighter UFC? Tak vlastne tie veci, v ktorých nastupujeme na zápas, tak to má len fighter, dajme tomu tie krátke gate, aj s menom. Aha, okay. Takže v podstate asi len to má. To je asi len, že čo má len fighter. Áno, hej, to má. Tričko to má aj akože cornermeni, čo ideme spolu do rohu, takže tričko s menom majú aj oni. Ale tie gate sú asi také, že to má len fighter. Hej. Ty si vystupoval v rôznych arenách určite. A čím bola, čo ja viem, tá UFC arena taká nejaká... Iná, mal si pocit, že si na ESPN, čo? Aj si teda asi bol. Dvakrát som bol vo Vegas, v Apexe, tam vlastne v tej ich budove. Vlastne aj v tom Contendri, keď som bojoval o zmluvu a potom aj ten prvý zápas, už debutový, tak som bol tiež tam. To bolo ešte bez divákov a potom tento posledný zápas, čo som mal, to bolo v San Diego, už normálne v takej väčšej hale s divákmi. No. Takže... To bolo proti tomu Poliakovi však? To bolo proti Poliakovi, áno. Dobre, že si ho zmastil, super, to som rád. Takže to už bolo, že burácajúce. To už bolo akože super, aj tá atmosféra, aj tí ľudia, tam to akože... Tam žijú tým. No jasné. Inak to je zaujímavé, že je okolo toho taký hype a ešte stále pretrváva. Videl som tvoj Instagram. Ty si zmluvu z UFC, prosím ťa, podpisoval v nákupnom centre? Lebo v pozadí som, počkaj, v pozadí som videl Taco Fashion. Tak ja som, to čo je za... To sme sa už smáli. Vieš, že všetci to podpisujú centre, taký... No? Ale sme stretnú, že sedeli na káve, tak sme to riešili, ako píšeme to, až potom sme si všimli, že... No, že to je také... Rozsmejeme sa na tom, vieš. Food court a tu to podpisujem. No, super. Kedy ťa čaká najbližší zápas? Aby sme sa dostali trošku aj do hry, kedy ťa čaká nejaký ďalší zápas? Chcel som ešte zapasiť... Mal som dva zápasy tento rok, chcel som mať ešte aj tretí. Fakt? Že to bolo také akože v pohode, tempo.
ale už ma dlhšiu dobu trápi zranenie lakťou. Tak, není to že vážne, že viem s tým robiť, aj som však absolvoval s tým tie prípravy, už aj obidve vlastne na, v tom UFC na tie zápasy. Ale v tejto poslednej už to bolo v takom štádiu, že ma to obmedzovalo stále viac a viac. A čo, nevieš vystrieť lakeť alebo čo? Hej, že úplne, akože teraz akože viem, ale je to bolestivé. Keď je to v tej záťaži, v tej plne, že v tej príprave, že tých 10 tréningov týždeň, tak potom to dostáva akože zabrať, tak vtedy je to horšie. Tak teraz si chcem dať hlavne tie lakte dokopy a uvidíme. Uvidíme už do konca roka, neviem, že, či dojde nejaká ponuka, skôr to vidím možno, že... A to Martin musí vlastne prísť, že somebody's calling from USA, niekto volá z USA, to budú z UFC. Haló? A tam na druhej strane, Martin, we want you to fight, come to Las Vegas. To je tak? Nie, nie, nie. Oni vlastne, môj manažer to všetko vybavuje. To mám nie je vlastne, Attila, dúfam. Nie, ja mám americký manažment, Ruby. Nie, nie z Gabčíková, vieš, ale všetok rešpekt, hej? On by to vybavil, ale dobre. Ale ja sa spomínam na jeho tlačovky. Takže ty máš normálne Američana, hej? Áno, áno. Jasné. Američana aj tuto na Slovensku mám vlastne. Super. Spolupracujú. Super. Takže oni to riešia. Potom my to riešime tak interne spolu. No, začneme hrať, lebo trošku mám také akože insight otázočky. Som zvedavý, že čo mi na to povieš. Vyberáme, ako, máme to tu tak nastavené, že Conora, Nurma, ja už som aj zabudol jeho meno. Nurma Gomedov. Khabib. Khabib, to sú dobrí fajteri toto? No jasné, špička. OK, mám insiderskú otázku. Lebo vy sa všetci tvárite, že ste teda akože novodobí gladiátori, hej? Ale ja si nepamätám ani vo filme Gladiátor, že by voči sebe nastupovali rovnaké váhové kategórie, hej? A teraz počúvaj túto moju myšlienku. Najlepší fighter predsa musí byť ten najväčší. To znamená, že ty keby si išiel proti Conorovi, tak ho musíš dať. Tak, no, tie váhovky na niečo sú, takže... Vieš, ty keby si ho... ťažko povedať toto. Zas on má veľký, akoby, že... Čo? Veľký skill v tých veciach, v tých technikách. Braško, akože ale keď buchne do tohto... Mal by som aj výhodu v niečom. No, keď buchne do tohto, tak sa to začne triasť. Tak, ale, ale nič nepocítiš. Ale jemu dáš takýto punch hammer a je, akože je konec. Vieš, tak aký neviem, zmysel... Či by to až takto fungovalo? Martin, aký zmysel majú váhové kategórie? Lebo keď ideš sa mastiť, tak nie je to... Bráško, stop, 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 aká si váhová kategória? S tebou sa nemôžem. Vieš, čo myslím? Že ten najlepší a najväčší fighter bude asi ten najväčší? Tak akože áno, keby sme taký nejaký, že to nie je také civilizované, tak by sa to bralo, no, ale no. Je to, už je to proste profesionálne šport. Bola kedy, keď to začínalo, tak neboli váhové kategórie. Á, okej, okej. Myslím si, že išli proste, aký by len štýl proti štýlu, ale nezáležalo aj na váhe, ale... Tak sa to proste viacej dostáva. No ja si myslím, že... Že sa to sprofesionalizováva. No, tak... To podľa mňa, takíto drobcovia to vieš, za to môžu, že tam tlačili na Dana White, že spravaj nám takú mužšiu kategóriu, aby aj my sme si trošku zazapasili. Vieš, ja si myslím, že by sa dal... A podľa mňa Conor je najväčší sráč. Poď hrať. Strašne ma inak, teba baví na Instagrame Conor McGregor? Bola, kedy som ho viacej sledoval teraz, že pozriem si niečo, no, ale... No. Nemám proti nemu, že... Počkaj, veď on postuje len obrázky o tom, jak brutálne trénuje, kedy mal ten Degeško nejaký zápas? Mal dávno, no. Neviem, presne, dávnejšie už. No. Tak potom ako môže si kúpovať látky... Tak s tými peniazmi už nepotrebuje zápasiť, vieš? Len vieš, čo to je? Ja ti poviem jednu vec. A to je zase múdrosť, lebo ja som starší. Peniaze pre týchto ľudí, to nie je satisfakcia. Lebo on ich má. Ale on stráca rešpekt. A keď stráca, to je ako pre politika. Vieš, Fica nebavia peniaze. Jeho baví moc. Vieš, a tú moc, tým, že vlastne nič nerobí, stráca a to je pre ňoho oveľa viac. On sa musí predvádzať vecami, aby ľudia mali pocit, že stále je stále najlepší. Vieš? Určite, no. Čo na tom bude. Bráško, tak ako ja som študoval psychológiu, veľmi amatérsky, ale... No poďme, tak ja si dám Conorka, dobre? OK. No jasná, Khabiba. Daj si Khabiba. Ty máš skôr, teda nie som úplne odborník, ale ty máš skôr Khabibov štýl. To ja ti poviem. Nie, ty nie si taký ten grappel? No, áno, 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 určite. On je skôr taký wrestler, grappler. Aha, grappler. Ten grappling, no. Ty vlastne ho chytíš, hodíš o zem a lahneš si na ňu. Akože, tak z toho som vychádzal, tak som začínal, ale posledné zápasy tak nevyzerali, no. Som to držal skôr v tom postoji. Aha, aha.
Ale v posteli taký asi nesi, že chytíš, lahneš, zalahneš. No, dal som ti Las Vegas, že nech sa cítiš akože MGM Grand, nech sa cítiš doma. No, už keď asi... Hrávaš inak hry? Hrávam, ale na počítači sa veľa hrávam. OK, no. Takže na počítači hrávaš čo? Call of Duty. OK. Asi zás prevažne a ešte také MMORPGčka, akože má asi iné. A si v tom aj, že by si povedal, že si dobrý v Call of Duty? Taký, neni som zlý, ale ani najlepší. OK. Priemerný. To keľ. Sorry, musím sa teraz trošku sústrediť. Ježiš, aha. No, vidíš, toto je presne, toto je Connor. Ah. Ale musím na jeho obhajobu povedať, že podľa mňa boxeristický zápas s Floydom Mayweatherom bol perfektný. Hm? To ma fakt bavilo. To bol jeden z pekných športových zážitkov. Zápas fajn, ale čo sa týka tých tlačovek, lebo ja som rád pozeral aj Conorové, akože tie tlačovky, áno, čo mal, aj všetky tieto veci, ale zase s tým Floydom to bolo také, aké by na silu hrané. Jasné, no museli to vyhypovať. Hej, ale už to nebolo také prirodzené, ako v tom UFC, keď robil. Sleduješ možno aj takých tých youtuberov, ktorí boxujú, títo napríklad bratia Paulovci, Logan Paul? Vyslovene ich nesledujem, ale akože videl som, že hej. Píše sa o nich dozaj na našej. A čo, a máš pocit, že vy fighteri povedal, celkom dobre boxuje? Tak boxuje, akože snaží, trénuje, keď som občas, že sa nejaké video dostalo. Aha. Že z toho, jak trénuje, však oni sú športovci. Aha. Dlhé ruky, akoby od mladých chalanov. Aha. Tak dobre. Počkaj, mal som aj ja ponuku ísť do takého boxeristického zápasu. Hej. Aha. A? Ja chod skúsiť. Ale počkaj ma, to nie je to pre mňa. Vieš, tam nejdeš zomrieť, vieš. No ja viem, ja by som sa len bál, že by som ho zabil, vieš. Je tak, by to dávali akože. Nie, ale je to niečo, čo... Box sa mi naozaj páči. Akože aha. MMA ti poviem, že mám rezervy voči tomu, lebo to je taký akože killer, ale box je šach v stoji. Hm? Ďalšia, toto ja už neviem, či nie je piata myšlienka. Ja musím už prestať normálne, lebo ja mám také myšlienky, že box je takto, keď sa boxujete, to je... Aj mal si nejaké také vážne zranenie? Viem, že to bol Marek Bartl a ten mi ukazoval nejaké video, kde... Marek bol to však? Kde mi ukazoval video, jak mu koleno odskočilo... Kamoško, tu mal koleno a na obrázku ho mal tu. Hej, tak také som, chvála Bohu, nemal. Dúfam, že ani nebudem mať. Aha. A také nejaké drobnosti, že zlomený nos a... Možno aj ľahký otras mozgu som raz mal. A mal si zlomený nos? Hej, akože nemal som ho, že... Hej, ale že úplne krivo. Mimo, vieš, ale mal som ho taký, polamaný viackrát. Aha. Ale v pohode, také drobnosti. Mohu, že mal zlomenú, že sa mi zlomila píšťala, akože, ale to boli také. Uh-huh. Záchodu som sa to zahojilo a makali sme ďalej. Presne. Zlomená noha, ale o mesiac už vo fitku. O mesiac už bol v tréningu, no. Mal som ortézu. Síce, ale trénovali sme už, no. A ty máš nejakého také, že čo ja viem, že čo hovorí tvoj obvodný lekár. Vieš, že obvoďak povie, že Martin, tak ako máte 30, tak zase šetrite sa trošku, vieš. Však to ti každý povie, vieš, ale takto sa to nejde. Lebo to je to... Takýto šport nejde dokopy zo šetrením sa, no, vieš. No, veď hej, ale ja ti poviem, že prídu pár dekád, kde títo všetci MMA bojovníci budú dôchodcovia. To ma zaujíma, aký dôchodok budú mať. Že ako budú zdravotne vyzerať, keď vlastne akože teraz, vieš, Tak neboje to určite. Nebojíš sa toho? Nejde ti to niekedy do mozgu také, že kokos? Tak nejak som nad tým nerozmýšľal takto ešte. Že vieš, že čo keď bude? A teraz začneš a... Tak a čo mám, prestať to robiť, vieš? No ja neviem. Som 80 ma budú boleť kríže. Tak kríže ma bola už teraz. Vieš? Teraz niekedy cítim, jak dochodca v tej príprave. Martinko, keď budeš mať 80 rokov, tak sa zastav, to som naozaj zvedavý. To som, ako budeš vyzerať, lebo nejdem to prirovnávať k nejakému Ronnymu Colemanovi, lebo to sú úplne iné záležitosti, samozrejme, ale treba si dávať akože pozor. Vieš? Tak v rámci, ako treba sa o seba starať hlavne. Tak. Vieš, netreba len proste trénovať, dávať niečo aj tej regenerácii. No. Fyzioterapeutov na nejakú masáž, do sauny chodiť, to absolvujem, akože, ale tak stále to telo trpí, vieš, takže. A keď máš... Ale
Treba dávať. No treba dávať tomu regenu určite dôraz. Hej. A hlavne asi 18-ročný chalan vníma úplne inak regeneráciu ako 30-ročný. To teraz sa nedávam do dôchodku, ale pre 30-ročného je regenerácia ešte dôležitejšia ako tak keď určite, si mal 18. Tak určite áno, pamätám si to aj ja, keď som začínal v 19 20 trénovať. Aha. Vtedy mi nerobilo problém bez rozcvičky ísť. Rovno. 3 tréningy, rovno sme išli zapasiť. A teraz, keby to spravím, tak neprežijem, podľa mňa. Jasne. Počkaj ma, keď ti fyzioterapeut dáva masáž, ty môžeš si vypýtať happy end? Blbosť, však. A ty si pýtaš? Ja nechodím k fyzio. Ale vieš, vieš, že sa tak zvalíš, ne? Vieš, že si na chrbte, tak sa... Prepáč, hovorím niečo aj z môjho súkromia. Je pre vás UFC bojovníkov, wow, asi si ma zložil. Zložil som. Ale pekným kopom. Ty asi nedáš taký kop, však? Ty nie si úplne na kopanie. Pracuje sa na tom. Hej? Pracuje to sa na tom. To je asi trošku aj o stretchingu, však, aby si vedel sa tak nejak... Pracujem na tom. OK. Keď som začal tak sa na to zameriavať, tak aha, som moc nevykopol, ale teraz s trénerom stand-upovým, čo mám, tak na tom robíme a... Ideš robiť stand-up? Nie, super. A komentovanie je tiež niečo, čo ťa... viem, že ty si komentoval aj na Fight Night Challenge, ty nekomentoval nejaký zápas? Aspoň taký spolukomentátor alebo také niečo? Tak s Borisom Alabikom som tam bol v štúdiu, tak mali sme nejaký pokec, ale tak to... Akože nebolo to komentovanie priamo zápasu? Nie. A na to by si si trúfal? Lebo tak poznáš ty Griffy. Práve, že ani moc nie. Už som mal aj nejaké ponuky, tak to ísť komentovať a som si povedal, že ty koch sa radšej nechci robiť ako hambu alebo niečo. No dobré, a keby pokračovalo teda natáčanie Hry o tróny, teda pokračuje vlastne Rod Draka, neviem, či to sleduješ. Vlastne, sledujem. Sleduješ? Ty vizuálne ti poviem, že ako ty tam musíš niekde začať vystupovať v nejakej podobe nejakého gladiátora alebo niekde, vieš, v nej. Išiel by si do takéto, že keby zavolali z HBO, že poď. Neby skôr obsadili jak toho Hodora. Inak, ale počujem, ale zase akože Hodor bol Degeš, alebo... Ale bol strašne zlatý, pozor. On bol veľmi, veľmi, akože to bola veľmi pozitívna postava. To bola veľmi pekná postava. Ja si ťa predstavím ako... Počuj ma, tam je taký ten... Ježiš, ako sa volá taký ten... Aj tam hral taký ten hrozne veľký. Vieš ktorý? Ten Hora, nie? Ten velikánsky. Áno. Akože, ak sa volá v reále? Nie, že ten... Áno, vieš koho, koho myslíme? Ten, áno. No, a keby si išiel s ním, by si si trúfol do onáho oktagonu? Či UFC, či jak sa volá ten tvar? Akože, vyskúšal by som to určite. Aha. A mal by si šancu asi, ne? Neviem, jak je na tom, ale tak akože, pobili by sme sa. Šancu má človek. Vždy, poďme si dať ešte jeden mač, aj si šetríš na dôchodok. No, troška. Pomalinky. Ja mám veľa peniazí, investujem proste do tej prípravy, no. No, inak to je, vieš, že tieto kempy všelijaké, idete do Tajska. Akože dá sa odložiť, ale investujem veľa do seba, že keď budem potom veľa zarábať, tak potom si budem odkladať. Tak, investícia do budúcna. To je mentálne dobré nastavenie. A títo chalani, akože samozrejme, že strop týchto chalanov zarába akože strašné prachy. Tak, áno, strop, hej. To určite, ale potom asi tí, že ideme tak ešte za denného svetla, ideme o 15. Ty asi nezarábajú sa až toľko. Že nechať sa... Čo myslíš? No vieš, že nechať sa... Akože, OK, nechať sa zmasakrovať za 1000 eur by sa mi nechcelo. Tak to nie. OK. Ty už si oveľa ďalej. No to je jasné. Akože nezaujíma ma to, že... Zmasakrovať by som sa nechcel dať vôbec. Myslíš, že skončí niekedy taký nejaký... hype okolo MMA, lebo stále to pretrváva asi však? Ja si myslím, že vôbec. Neskončí? Vôbec, nie. Že to neskončí? Rastie to stále. Tempom má stále viac a viac, takže veľmi mladý šport. Myslím si, že to neskončí. Aha. Ja si a pamätám... keby aj to má skončiť, tak podľa mňa veľmi, veľmi, veľmi dlho to bude trvať, než akože by to malo opadnúť. Ty si pamätáš, keď si videl svoj prvý MMA zápas? Keď si videl, ako človek, že aha, toto je čo? Pamätáš si to? Ja ti poviem, že kde si pamätám na videu. Pamätám si, no neviem už akože presný dátum, ale tak pamätám si to v dobe, akéby. Mladý som bol. Ja mám pocit, že bol taký film Klietka. Nebol taký film Klietka? Alebo ešte ti poviem tak, že Levie srdce,
s Jeanom Claudom Van Dammom a mám pocit, že tam bola taká akože scéna, kde sa takýto akože byli v klietke a mali to spravené tak, že dali si také tie bandáže, vieš, dali to do lepidla a do skla. A takto akože išli. A to bol taký ako náznak, že niekde týmto smerom to asi pôjde. Levie srdce. Mám pocit, že som sa nemýlil teraz v tomto historicky. Máš frajerku? Mám snúbenicu. Snúbenicu? Perfektne. Kedy sa beriete? Už akože by sme sa mohli. Aj prsten si je dal všetko? No jasné, už akože tak dávnejšie. Do roka. No, do roka to sme už prepásli. Tak nič, musíš nový prsteň. Akože hovorila mi, no, že mám... ako som bola krstným menom? Lucia. Lucka, tak akože nový prsten, ten už jeden je odložený, zabudnutý a... A už to ideme naplánovať pomaly. No, to by ste mohli naplánovať. Lebo to je pekná vec. Potom nejaké detváky. A hlavne vieš, aby... Ty kokos, aby si ten dôchodok, vieš, užil. A išiel by si do Ameriky žiť? Asi by som si to aj vyskúšal, lebo teraz, ak sme boli v tom San Diego, tak sa mi to veľmi páčilo. A to ešte ti poviem, že San Diego podľa mňa ešte nie je to najkrajšie, čo Kalifornia napríklad ako ponúka. Hej, tak určite videl som len San Diego. San Diego, kúsok do Mexika, Tijuana a tak ďalej, to je ako veľmi, veľmi pekné, ale západné pobrežie, no, to je slniečko, čo v kuse v šlapkách. Hej, to sa mi veľmi páčilo, ako je to podnebie, ako to tam vyzeralo všetko, fakt, že... Bolo to super, lebo tak videl som akože Vegas predtým, že akože je dobre si to pozrieť, ale žiť by som tam asi nechcel. Aj mňa tiež Vegas nejak úplne neohúril, lebo bol som, že OK. Ten prvé dni bolo som pozeral, že ty kokos, že aké budovy, všetko, že totálne jak z tých filmov, ale potom už som išiel, že... Koľko svetielok, všade. Víti to, že... Presne už, starý dobrý Vegas. Už to bolo také, no akože kasína, ale... Tam by som žiť nechcel, fakt to San Diego sa mi páčilo a tam by som si možno vyskúšal, že... skúsiť žiť a trénovať tam. No veď uvidíš, veď... Uvidíme. Keď príde ďalší zápas, tak príde ďalší zápas. Budeme ťa sledovať samozrejme, lebo... A Lajošovi Kleinovi sa ako darí? On mal koľko tých zápasov v UFC? Lebo vy ste teda dvaja, ak dobre počítam však, ktorí ste to dotiahli do UFC. Ale mal som pocit, že on tam mal nejakú prehru, či jednu alebo dve, alebo jak to bolo, neviem. Teraz on mal jednu výhru, potom dve prehry. A okay. Teraz zase na víťaznej vlne. A teraz zase vyhral, hej? Áno, áno. Á, OK, super. Super, tak budeme super. Aj jeho samozrejme, že pozdravujeme a určite ho budeme sledovať. Jeho by si asi tiež dal dole, ne? Ne, asi ne. A ty si podľa mňa strašne skromný, však? Keby si mu dal hammer po hlave. Nie, to tak nefunguje, vieš? To nefunguje ako Tom a Jerry. Aj, nie je v rozprávke, vieš? Nie, super. A so sluchom si ako na tom? So sluchom dobre. Akože narážaš na to, že mám uši polámané, ne? No tak to je taká... Ale jo, čujem, to je taký, taký štandardík. Počujem dobre. Čože? Počujem dobre. Prosím? Ale... Nie, počuješ, dobre, nie. A ja si myslím, že príde medicína, ak nás počujú teda nejaké akože doktory. Ja si myslím, že toto je budúcnosť, že to sa dá, ako máte obrovskú klientelu, vie? Ja poznám toľko ľudí s takýmto zošrotovanými ušami, že toto dávať dokopy, to podľa mňa je celkom dobrý biznis, ale dá sa to asi, ne? Musíš to úplne plasticky. Nejak som to neskúmal, možno nejakú plastickú operáciu, že by sa to dalo, však je to predsa chrupavka, voľako by to možno vedeli dať do kopy. Ale tebe to je jedno, lebo to je súčasťou tvojho image. No jasné. Išiel by si do Let's Dance? Nie, ja neviem tancovať. A myslíš, že Attila vedela, alebo čo? Vieš, pýtam sa len tak, lebo viem, že budú kastovať ďalšiu sériu. Nie, asi nie. Ja ti to, mohlo by som ti to vybaviť. Á, nie. A do Love Islandu by si išiel? To tiež, nie. A máš snúbenicu ešte. A ty si pokerovaný inak? Nie. Nemáš vôbec žiadnu kerku? Vôbec. A? Vôbec. Takže, či si chcem dať? Tak ja. Nie. Čo ja viem. A nechceš také, že tu som vyhral, Vegas, vieš, toto. Čo ja viem, nejak to necítim takto. Možno časom, keď to tak budem cítiť, alebo nejaké. Alebo Lucia. Naxik na čelo. Tak keď si to dáš po čínsky, to môžeš zahrať, že to je Nikola. Ja rozmýšľal som takto, možno do budúcna, akože hovorím, že teraz nikdy si nemám kérku, ale... Lebo ja keď som sa rozprával s týmito chalami, tak som mal pocit, že oni keď sa stretnú potom v tom ringu, teda ak to tak môžem nazvať v ringu, že najskôr tak jeden druhého si tak prečítajú, vieš, a potom začnú. Takto ty si vlastne nečitateľný. Nečitateľný, no. Vieš, lebo žiadne také, že... Všetké moje obľúbené. Only God can judge me. Aj. Klasika. Presne tak. To vie, že baba bola v Dubaji a má pekné kabelky za to. Ďakujeme. Martin Budaj bol s nami, náš UFC
reprezentant v MMA, Mixed Martial Arts, veľký grappler. Dobre som to povedal však? Dobre si to povedal. Bol s nami. Ďakujeme ti, Martin, veľmi pekne. Budeme sa tešiť z tvojich úspechov, lebo viem, že sú to ťažko vydreté úspechy. A nech ti zdravie slúži a mentálne nech si OK. A keď budeš fakt veľký, veľký, ešte väčší, tak nech ti sláva nestupne tak do hlavy, že na nás zabudne, že si tu kedy si bol. Ďakujem veľmi pekne. Big Boss, ďakujem ti veľmi pekne. Martin Budaj bol s nami. Peace. Ak si dopozeral Lamu až sem, tak určite bež pozrieť aj ďalšie epizódy novej série. A nezabudni dať odber. Díky.